Dobrý, a dneska zase natáčam. Dneska pušujeme Spajka na 25. No dúfam, že sa mi to podarí, lebo to je dosť vysoký rang náhodou. Ešte nikoho nemám na 25. Toto by bol môj prvý. Takže je tu kitka, porašívka. Máme ako 5 power cubov, to je dobrý základ. Už jeden zomrel, tá kitka. Dobre, už je jeden tým preč. Áno, sedmičkový Edgary. S Coltom sedmičkový, no. Nevyzerá trikrát na... No, nič som nepovedal. Bacha, Edgar má ulti. Skočí na... Koľko má hap? Yes, dali sme. Dobrý, máme 8 power cubok. Dobre. Jasné, daj na jump. Tu je Mortis, z toho by sme mohli teoreticky dať. Dobre, už sú tu iba 3 týmy. My sme jeden. Ty brocho. Jaj, karamba. Stanom. Ježiš, bracho, to bolo. Kamo, tretí. 0. Nevadí. Začíname na 21, hej, zapamätajme si to. Tak a môžeme zase. No mám Edgara, to je dobré. Ale Spike versus Spike, no. Ideme. Dobrý. Áno, lacný emote. Možno 5 korún. Minulý štart bol za mňa o dosť lepší. Dobrý. 4. Choď preč. Ja som nevidel toho. Choď preč, Edgar. Už sú tu iba 4 týmy a potrebujem aspoň 2 týmy. Aby som dostal voľaké trofy. Neviem, kde je. Kamo, mám prima. Neviem, kde. Nie sú hentam ma zabil. Neviem, hodne. Aj. Dobrý, hit. Kde si na 11-kové ich, jak máme dať. Jasne, okremíme to. Dobrý. No tak ale na 2 hity ma dajú, no tak čo čakajú? No, ale druhý to je dobré. 7. Ty, už mám chyba málo. To je dobré. Kámo, no poď, 200. Ukáž, čo máme ešte. Koľko máme? Potrebujeme volať čo za 500. No tak. Nič také to nie tak. Ako je, ale no. Ja by som teraz skúsil solo na tejto mape. Tešíte sa na draka? Môžete napísať do komentárov, že či chcete draka alebo nie. Tuto mám power cubov. Áno, musím tímovať, alebo inak by ma zabil. Dobrý. Už volá kto zomrel. Ja nechápem, jak voľakí tí ľudia môžu tak rýchlo umrieť. No Edgar je dosť nebezpečný. Na taký závislosť sa možno držať ďalej od toho. Prečo tu sú sami skákajúci bravelery?
Kamo. To je normálne. Ja si tu bojím iba pohnúť. Aj. 4. Mám 2 power cubky iba. Traja sme tu, ešte 2 sú tu. Takže gifter. Pracho. Ja som to voľakým zázrakom prežil. I komu to ja, keď som do plejka? 13. Škoda. 50. No. Ja viem, že to nie je nič moc, ale všetko sa počíta. Ja tu mám 2000. Škoda, dal by som ho na 11. No, možno ho kúpim, to ja neviem. Možno ho čo dokúpim na iných. Toto by som ho mohol kúpiť. Neviem, to je jedno, to je budúcnosť druhého. Áno, druhého. No, nemám... Tá Shelly má hyper. Určite bude v show. No, nemusí byť to Shelly. Typujem, že bude v show. Nechaj ma, Shelly. Prečo? No tak 10, no. To som nemal šancu minus 10. Skúsme ísť ďalej. Za brokami to 3-krát najviac nešlo, no. No, 1, 2, 3, 4, asi 5 sú tu, čo môžu Kamo, nechajte ma. How many water? I'm under the water. Help me, please. Ja si tu chcem iba pozbierať power cube. No, ale dobre som mu dal, jaký kritikál. No, hodne. A jau. Go! To som dobrý. Prepáčte, že som nerozprával, sústredil som sa. Skúpnem tu, že či nie je. Musíme to traja, takže ešte okrem mňa 2. Je to Dajna, ešte volá kto Dajna. A ešte Edgar, no tak. To je... Jaj, tretí. To koľko dostane vlastne? 2? 6? Takže 5. Ja vtedy som prehral, no. Našťastie sa posúvame, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no. Teraz to mám spočítané. Kamo, nechce tímovať, no toho zabijeme. Kamo, víš čo, prečo nie? Budem mať o kill viac na konci. Skúsim ho zabiť. Ale ako dokon zabiť, no hej, ako ten kill. Si tu nevátame. Hovorím bedňu. Jasne, vybehli na mňa z kríku Edgar. Díkes. Ešte. Kamo, my sa tak... Ako na 21 sme začali, no tak 15 trofí som vyhral, no. To nie je žiadna sláva, no. 1, 2... Dosť ich to, no. Kamu vedela mňa stará, no ako... Irlo dosť silná, aj keď tak nevyzerá, takže...
Dal. Jak ma mohla hitnúť? Yes. Tára zabila Táru, alebo čo? Dobrý. Ale 2 hapka, to neznačne. Kurbu. Come on, no. Nie, brachu. Ja musím získať tých 2000 korun. Kámo. Ja to musím získať. Na koľko? 1, 2, 3. To je dobré. Kámo, prečo nikto sa mňa nechce tímovať? Kámo, teraz na mňa skočí. Mám chleba. No výborne. Minus 7. Výborne. Kámo. Skúsim teda tento hejs ako. Myslel som, že ten rank 25 hitnem, ale očividne v tomto videu nie je. Toto môžeme vyhrať. Hej, hovorím, prizvukujem. Jeden hyper a možno ona má tiež hyper. Áno, kamo. Ona nemá. Dobrý. Ja mám síce iba 10 harpov, no. On ma iba zabil tým, jak doskočil. Kamo, zabijú. Chcípni. Ona ma ešte dala, brácho. Ona, jak nám ubrala, pre Boha. Normálne 55. No a som vry. Kam ona dáva 2500? Ty brácho. Dobrý. Našťastie. Kamo, my sa nevieme dostať cez nich. Yes. Dobre, on to tam hituje. No, to tam asi dojde, ale... Áno, hituj tu. Komu? Yes, braško. Áno. Brácho. A to tam hodím. Pošlem to tam. Vyzerá to slubne. Dobre. No to už je 3-krát najviac. Kamo, oni nám to zničia. No a som vry. Kamo, nie. My sme to prehrali, brá. Kamo. Tak čo by som mohol dať? Ukáže ako na to. No, to by som mohol dať. Ako... Dajme sa ono prísť. Toto by sme mohli dať. Ako 2 legendárky. A jedna D, no to je dosť silné. Dobre. First, take down the left. Neviem to vyslovať. No tak prehrávame 4-2, no. Kamu, jak ma videla? Ne. Yes, braško? Nie.
Ako prehrávame o 3 kg, no. Sa dá robiť, braško. Komu? Koľko o 3 kg stále prehrávame? O 2. Oj, karamba. Musíme to prežiť teraz. Výborné. Asi pôjdem to solo zase. Duo. A kamoši sú fány, takže nedáme to solo. Kamo! Jo! Toto musíme pušnúť aspoň toto video na 24. No tak mek. Ja ešte Phoenix Cross, Hyprom. Ešte mám zapáliť. Jak mám mohol ešte raz zapáliť? Samo, jak mám tuto ujsť? Kamo, ne. Kit, please. Ja jej neverím, ako sorry Kitka, ale neverím ti, sorry. Ona má hyper, ulti, no tak 3-krát najviac nebudem to pokúšať. Kámo. Ja tu budem kempiť. Kamo, on ma možno videl. Tu je tá Kit. Kamo je? Ojajaj. Kamo, ona ide po mne. Prečo idú po mne obidvaja? Niečo teammatea, či čo mere? Lebo Kitka je tu, to vidím. On je hen, ne? Ja, jasné, brácho, jak máš tu? No ako tretí je dobré, hej? Kamo, ona tá Kitka to ešte vyhrala. Yes, kamo. Yes, braško. 2000 coin. Kamo, čo kúpim? Edgar je nič proti Spikeovi. Ja si upgradenem Chucka. Koľko mám? 1500 coin. No. Ja nemám tie blbostičky, no. Ukáž, toto je dobrá mapa za mňa. Ako nebude 3-krát najlepšie pre Spike, ale no určite sa tam dajú nahrať trofy. Oho, Kitka to žije. Dobre. Easy. Normálne. Ja si je Bumblebee, aktivne Diamond. No tak, to som... Aj, karamba. Áno, teaming. Hey, yo, what the hell? Hey, bro.
Kamo, ten Ace by tam neurobil nič a vyhral. Nemôžeme to prehrať. Yes. Dobrý. Kamo, to strašne bolí. Dobrý. Ty, bracho. Tam jsem rád. Yes. Oj, karamba. Dal ma. Nepomôže veľký 200 tých blbostičiek. Kamo, to nemyslíš vážne. Ja som teraz strašne sníkal. Ja som bol pôvodne tuto, no. Tak skúsme toto. GXA. Spike má Hyper. Milé od neho. Ty, bracho. Dobrý play. Ja som ho prvý zabil a potom on mňa, bracho. Koľko nám chýba ešte? Komu? Tak 47% náš dal, no? Dobre. Dobrý. Dobrý. Haló, áno, yes. Bracho, 69-15. Teraz dvakrát do toho buchneme a máme to. Yes, bráško. Tu a potom tá zničená Godzilla. Kamo, yes. Dali sme to. 2 XP. Čo tu mám také silové? No. Oj, nie, Vapout. Takto. To by som mohol dať úprimne. Volá, kto má spectate, ja si tam asi neviem. Oj, karamba. Toto sú silní hráči. Nenič ten kaktus. Yes? Baby, the bumblebee.